a sú to konkrétne drepy. Postavíme sa do stroja rozkročného. Dobre, trup pekne spriamený, hrbát rovný, ruky môžu byť pribažené, alebo teda aj bok. A pomaličky so spúšťaním pánvy smerom dole. Hrbát dokonale rovný, hlavu vyhneme smerom hore. Tak, zadok ide poriadne hlboko dole. Tu ten pohyb dokončíme, v krátkej kontrakcii zotrváme a pomaličky sa staviame hore do úplného spriamenia. Smerom dole sa nadýchujeme, čo sa týka techniky dýchania, smerom hore dokončíme pohyb a vydýchneme. Dobre, pokiaľ tie ruky nedržíte v bok, dajte ich kľudne do pripaženia k nohám. Smerom dole, ako máme pohyb začneme vykonávať, ruky idú do predpaženia, hrbát je dokonale rovný, zápäti sa spriamime, ruky idú nás do pripaženia a vydýchneme. Takto by drepy vyzerať mali. Nádych, smer dole, nádych, tak, hlboko dole s dodatkom, výdych. Dokonalý tvarovací cvik na predné stehná, zadné stehná a sedací sval. Poď ešte raz, nádych.